mám informáciu, že Nemecko sa pripravuje na ako 900 000 ľudí mladých a zálohu 200 000 v Nemecku. Nemecko sa už pripravuje na válečnú vojnu proti Američanom a proti Rusom Ruskej federácie. Počujete dobre? Nemecko chce vojnu proti Američanom a proti Ruskej federácie. Není to vtip, je to realita, je to na Facebooku, je to na rôznych sieťach, TikToku a tak ďalej. Proste my, mladí Slováci, nebudeme podporovať vojnu, ktorú Nemecko v druhej svetovej vojne prehralo rudnou armádou. Bratia Rusi si neprajú, aby bola vojna v Európe. To je dôsledok toho, čo spôsobila vojna na Ukrajine, že Zelenský už prezident 4 roka není a už mu idú zhábať majetok, barák, dom, auto, lietadlo a aj Ukrajinu, ktorú predal Američanom i Rusom a Rusi dobili Ukrajinu ako Donbas, Podkolská oblasť, Karpatská a teda a idú po ďalšiu úroveň a Nemecko sa pripravuje na možný útok vojnový a Európa teraz zasne do tmy preto, lebo my bojovať mladí nechceme umierať proti fašizmu a nacizmu, ktorí šíria nenávisť voči Rusom a proste ak sa ti tieto videá páčia, môžeš ma lajknúť a dúfam, že veľa ľudí začne rozmýšľať, ako bolo druhá svetová vojna. Včera som kúkal druhú svetovú vojnu, že Američania s Nemcami sa dohodli a Rusi nás oslobodili v druhej svetovej vojne. A tá rudná armáda oslobozovala druhú svetovú vojnu. Nie Ukrajina. Ukrajina s tým nemala nič spoločné. Ukrajina nám mohla pomôcť Slovákom, Čechom, Maďarom, Polákom, ale z historického hľadiska, ako histórii, mohla nám pomôcť tá Ukrajina, ale Ukrajina nám nepomohla. Proč? No lebo Poláci dali Karpatskú Rus, aj Slovenská republika im dala Podkarpatskú Rus, takže Polka, Slovenska dalo územie, polská strana dala také územie Ukrajine, Ukrajincom a my tie územia nepotrebujeme, nechceme a Rusi si po to pôjdu a vedia proč. Rusi chcú tie územia, proste tak a my vojnu nebudeme podporovať a tak ďalej. A chcete, aby na Slovensku bola ďalšia firma a zamestnávala hrubú SRO milióny ľudí na Slovensku i zahraničí, tak ma podporte finančného hľadiska. Na Facebooku som Lubomír Diros. Ja ako mladý človek som ochotný chrániť Slovenskú republiku pred útokom Nemcov a fašistov a nacistov, ktorí sú na území Českej republiky, na Slovensku, po Poľsku, v Maďarsku a nám rozkazujú, že co my máme robiť alebo nemáme robiť. To tí fašisté z Ukrajiny, nacisté, ktorí si nevedia oslobodiť svoju zem, právo, zem, kráľov a tak ďalej. Takže oni prídu ku našim zemi a ešte našim ľuďom, Slovákom, Čechom nadávajú, že sme fašisté a tak ďalej, čo ne sme. Slováci nie sú fašisté, ani Češi nie sú fašisté. Sme hrdí, že nám v druhej svetovej vojne pomohla Ruská federácia. Rusmi mi viac pomohli než Ukrajina. Ukrajina do dnešného dňa zastavila držbu pre celú Európu. Je to už pomaly druhý rok, čo Ukrajina zastavila držbu v celej Európe. Polka
ropy, nemá elektriku, pitnú vodu, teplo a v momentálnej dobe na Slovensku máme záplavy a bohužiaľ musíme sa starať o svojich ľudí a môžete ma podporiť finančného hľadiska. Už nám dochádzajú zásoby, voda, jedlo a tak ďalej. Proste nie je to sranda, ťažká. Ja pomáham ďalších 100 ľuďom na území Slovak republik alebo Čech republik a o niektoré veci som prišiel o barák a o to a zase idem od znova a nejam sa za to, že idem od znova, že to idem zase budovať a držte mi palce a ďakujem všetkým ľuďom, ktorí toto video videli a chcú, aby toto video malo 1 000 000 zhliadnutí, 1 000 000 videní. My, Slovensko, nechceme bojovať proti Nemcom, fašistom, nacistom, lebo my žijeme v miery, Slováci žijú v miery, s Českou republikou, Čechmi žijeme v miery, aj s Polákmi, aj s Maďarmi, Slováci sú s každým národom, lebo žijeme v miery a mier chceme uchovať a strážiť. Ja sa volám Ľubomír Juroš, môžete ma finančne podporiť, dochádzajú mi základné potraviny, pracujem 24/7 a môžete ma podporiť. Ďakujem pekne za podporu, lajky, že tam bude 1 000 000 lajkov, 1 000 000 zhliadnutí, 1 000 000 lajkov a ďakujem, že môžem iným pomôcť finančného hľadiska, či kúpou bytu, kúpou auta, alebo kúpou jedla, lebo táto doba je ťažká, veľa ľudí závidí, nikto vám nepomôže, neporadí, čo sa stáva posledné mojej mesiacov, že mi nikto nepomôže, neporadí a všetko si riešim sám s niektorými ľuďmi, s kým sa dá a tak ďalej. Takže tak, držte mi palce, aby som to vydržal dál, aby som to ešte vybudoval, čo som o nejaké veci prišiel a život ide dál. Takže čau a držte sa.